je jedno fajné miestečko, ako vidíte, hlbšia voda. Idem to skúsiť. Držte palce. Poprázdneme to párkrát. Tak, z diaľky. Zatiaľ nič za tým nešlo. Musíme ešte jeden krát. To na dobré miestečko. Je tam asi taká metrová voda. Pekne skáča. Ale nevidím nič, že by za tým štartovalo. Je to asi taký 40 cm kruh, išiel mi za tým. Samozrejme, že nám padal asi. Padal. Môže popstrovať. Múdre, ten sa nenechal kabátiť už. Ten sa nenechal kabátiť. Ktorí tu sú a z nejakého dôvodu tento je mŕtvy. Ale z akého dôvodu to neviem. Že by bol chytený alebo niečo. Alebo že by bol... že vypustili niečo do vody. Čiže ako vidíte, ja som prišiel touto riečkou tu a ona sa vlieva v podstate do tohto. Ono je to niečo také asi ako Váh alebo Dunaj, ale je to, no Dunaj, možno malý Dunaj. Neviem, nevidel som ho naživo, takže možno len trefem. A tu by kľudne mohli byť lososy. Takže týmto smerom dolu je more a týmto smerom hore sú kopce, kde sa vracajú naspäť. Taktiež sa vyťahnú sem z mora aj lubiny. V Alberte som to videl a po česky sa to volá, že morský vlk. Takže skúsime, vidím, že tam sú nejaké skaly poriadne. A tuto sa niečo plaví. Páni, tak tam príde asi meter do pumpa, útok, veľký. Veľký útok. Aha, je tam niečo. Je tam niečo. Opa. Krása. Čo je to? Čo je to? Krásne niečo. Čo je to? Čo je to? Struh. Poďme na to. Poď. Neboj sa. Bojuje. To je krása. To je krásne, pozrite sa na to. Krásny. Trošku unavíme, aby sa neublížil.
také dobrý. Pozri sa na tú rybu. To má silu, to ani do ruky. Pozri sa na to. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to. To je pán pstruh. Tak som spomenul. Jednoháčik. A toto je pán pstrúžik. Krásne. Pozrite sa tie farby. Pozrite sa na tie farby. Pozrite sa na tie farby. Zase 45 cm. Dobre, krása. Krása. Poď pomaly. Je to tam. To bol kus, čo? Krása. Skúsime ďalšieho.